Now I'm pacing and my heart is racing. Don't know what to do. I'm acting cool, trippy like a pool, waiting for the. Ty vieš, čo chcem povedať. Ty presne vieš, čo chcem povedať. Áno, dočkali ste sa. Presne vieš, čo chcem povedať. 3, 2, 1. Skurvená likvidita, braško. Dočkal si sa, to je čo si neuveriteľné. Normálne dočkal si sa toho videa, kde ti ja, ako majster sveta, ako forexodarca, ako tvorca algoritmusu pre banky, ako ja, ten jediný, ktorý vymyslel Forex, ti práve idem vysvetliť to, čo som samozrejme vymyslel tiež, a to je likvidita. Poďme sa usať, pretože toto bude taká show, že ťa z toho načisto jebne. Zdravím všetkých, moje meno je ten najlepší a vítam vás späť na kanále Co ste nevedeli, kde si ukážeme spolu, čo ste logicky nevedeli. Dneska ste sa konečne dočkali, nikto netušil, že tento deň príde, nikto netušil, že sa o toto podelím s vami. Bohužiaľ, je to tak, teda asi bohudík, pomýlil som sa, nevadí. Dneska si ideme vysvetliť, ukázať, ako funguje likvidita, ako ju využívať, čo je tá likvidita a možno už konečne vám dopne, ako obchodovať, aby ste vy tá likvidita neboli. Poďme sa na to spoločne pozrieť, no a píče, však ja hovno. No a ja verím, že aj teraz, po tomto videu, keď hoci kto si ho pozrie, zdieľajte, ukazujte, šírte ho ďalej, pretože každý, kto si toto video pozrie, raz a navždy pochopí, čo je to tá likvidita. Pretože úplne všetci gurus vám povedia výber likvidity. Niektorí gurus, ktorí sú že vraj gurus, vám povedia fake change of character. Bracho, to neexistuje. Rozumieš? Neexistuje. Neexistuje žiadne fake change of character. To kde si nabral? Neexistuje. Jednoducho je to inducement. Je to vytvorenie lower low, lower high, higher high. Ja neviem, čo všetko existuje, však ja som tu aj tak iba našiel. Už 10. krát som už povedal, že ideme sa na to pozrieť, tak konečne sa na to ideme pozrieť. Takže, môžeme sa rovno na to pozrieť. Ukážem vám to v dvoch veľmi približne rovnakých príkladoch, ale tá likvidita je vždycky všetko to isté. Môžeme sa na to pozrieť, máme tu napríklad XAU, USD, aka zlato. Ukážem to v kompletnej analýze, ako postupujem a postupne si ich vyznačíme podobne. Bude to vlastne úplne basic analýza. Najprv si samozrejme určíme trend. Nie je tak, že sa na to pozrieme a vidíme, že sme v downtrende, áno. Označíme si v tomto prípade lower low a lower high. Takže toto bolo naše lower low, neočakávanie. A tu nám nastal inducement. Čo znamená, že sme vykryli v tomto prípade tú hornú časť a môžeme v kľude začať klesať. To znamená, že sa nám tu vytvorilo lower high. A teraz znovu samozrejme lower low a pokračujeme. Teraz už vieme presne, kde sú naše hodnoty. A teraz predstavte si napríklad, že tu máme prvý opakovaný pohyb. Náš prvý opakovaný pohyb, ktorý sme našli na grafe, likvidita, retail časť. V tom momente napríklad by ste si hľadali entry napríklad sem. Bez toho by ste si hľadali entry sem, pretože pozrieme sa na to, je to dokonalá sviečka pre naše entry. Je to doslova je to dokonalé. Lenže samozrejme, tu boli obchodníci na long, pravdepodobne dostali minus 1%, alebo spálili účet, je mi to úplne jedno. Vidím to tam, ty to nevidíš, preto si spálil účet. Keďže tu máme opakovaný pohyb, to znamená, že nejaký väčší hráč mal svoj order sem, alebo mal svoj order sem, je to úplne jedno, kde ju mal. Ide o to, že jednoducho toto, tá likvidita, opakovaný pohyb, to je ten dôvod, kde vstúpi retail trader a nemusí to byť iba retail trader. Môže to byť napríklad CMK, SMC trader alebo podobne, pretože nevie, čo tá likvidita je a v tom momente tú likviditu pravdepodobne bude on sám tvoriť. Takže tu sme chytli stop loss a samozrejme tá likvidita jednoducho musí byť vybraná. Likvidita, opakovaný pohyb. Je jedno, či to je takto. Je jedno, či to je takto. Je jedno, či to je takto. Je to úplne jedno. Je to jednoducho opakovaný pohyb. Prosím vás, hlavne nehľadajte likviditu z dvoch bodov,
Pretože 2 body na grafe môžem hoci kde spojiť. Aha, našiel som likviditu, áno, neexistuje. 2 body môžete hoci kde spojiť na grafe, 2 body môžete spojiť v svete úplne hoci kde. Treba tých bodov mať jednoducho viac. A teraz, nevrtaj mi tu teraz. Mali sme teda opakovaný pohyb, likvidita. Čili naše entry mohlo byť samozrejme od tej spodnej hranici. A to znamená, že naše entry je tu. Aha. Mali sme svoje entry tam, kde ostatní mali svoj stop loss. A to len kvôli tomu, že sme si všimli, kde je vlastne likvidita. Samozrejme, take profit po túto úroveň, tapli by sme to, zároveň naše take profit vytvoril by inducement, to znamená, že môžeme kľudne ďalej pokračovať v klesaní. A zároveň niekto by to mohol brať kľudne aj takto, absolútne by to nevadilo, je to ten istý princíp, opakovaný pohyb na tejto strane. A to není, že tu som sa odrazil, tu som sa odrazil, tu som sa odrazil, že tam je silná nákupná sila. Áno, v určitých prípadoch to tak je, ale ide o ten opakovaný pohyb. Niektoré orders boli sem, niektoré orders boli sem, niektoré orders boli znova sem. V tom danom momente je to opakovaný pohyb rovná sa likvidita, opakovaný pohyb rovná sa likvidita, rovná sa musíme to zaplniť. Gratulujem v tomto prípade, zistili ste, čo je likvidita, zistili ste, ako to môžete využiť. Opakovaný pohyb pravdepodobne sa zaplní, pravdepodobne je to likvidita, pravdepodobne, ak budete mať entry v tomto momente pred likviditou, pravdepodobne budete mať jednoducho minusový obchod. Rovnako ako obchodníci spravili sem, samozrejme minusový obchod, pritom tá analýza bola dobrá, ale nemysleli na jednu vec, je tu tá likvidita. Keby ten pohyb vás zaujíma iba jedna vec, vám je úplne ukradnutý ten pohyb, či bol agresívny, menej agresívny, či sa postupne buildoval, je to úplne jedno, ide vám iba o jednu vec. Či je ten pohyb pravidelný, či je ten pohyb opakujúci sa, alebo nie. Čo je tento pohyb opakujúci sa? Čo je tento pohyb pravidelný? Presne tak. Likvidita. A tá treba byť vyplnená. Rovnaký princíp bol sem, ešte včera, chcel som ináč natáčať to video včera, ale bohužiaľ. Opakovaný pohyb. Likvidita. Raz, 2, 3, možno 4, je to úplne jedno. Opakovaný pohyb. A teraz samozrejme, niektoré orders boli znova tu. Niektorí orders boli znova tu. Prečo tu? Pretože tam je hodnota, kde ostatní hráči, respektíve ostatní tradery, pretože Forex je hra, Forex nie je investícia, alebo podobne, je to let's play. Vítam vás u ďalšieho let's playu z hry Forex. Mali svoj stop loss približne kľudne v týchto úrovniach. To sú presne hodnoty, kde sa vybere táto likvidita. Skúste sa na to pozerať tak, že tá likvidita není len to, čo sa musí zaplniť. Tá likvidita je časť, kde ostatní hráči majú svoje entry a po ňom majú svoj stop loss. Ten stop loss, keď jeden hráč tvorí likviditu, jeden trader tvorí likviditu, ten stop loss jednoducho je zóna, kde ti hráči sú stále v hre. Tie tradery sú stále v tom obchode. To znamená, že stále tú likviditu tvoria, to znamená, že stále sú to early buyers a to znamená, že stále sú v hre, respektíve vo svojom trade. Aby bola likvidita vybraná, aby boli early buyers, early sellers vymazaní, jednoducho tá likvidita sa musí vybrať. A vybere sa tak, že im spáli tie svoje obchody. Takže sme tu mali opakovaný pohyb, následný pokles, to bol ten výber tej likvidity. Keď sa na to pozrieme z dlhodobejšieho hľadiska, napríklad hodinovka, tak tu krásne v tomto momente už môžeme vidieť liquidity sweep. Ako viem, že to je liquidity sweep? Pozrite sa na moje predošlé videá, kde som to vysvetľoval. Podľa mňa je to naozaj jednoznačné, že tu sa nám vytvoril liquidity sweep. Ako náhle už bola likvidita vybraná, v tomto momente nám ešte nastal liquidity sweep, ale ako náhle je likvidita vybraná, nič iné nám nezavádza v tom, aby sme pokračovali v danom smere, aby sme pokračovali v trhu. Liquidity sweep samozrejme znamená z dlhodobejšieho hľadiska reverse. To je presne to, vďaka čomu vy nemusíte si kresliť takto, že pokiaľ prejde cez túto hranicu, tak môžeme vedieť, že sme v uptrende. Nie. Môžete to vidieť kľudne už okamžite sem.
Rozdiel medzi týmto a týmto je 450 pipov a už len toto vám dá náskok pred obchodníkmi a mať take profit tam, kde ostatní majú entry, kde ostatní majú stop loss. A to je samozrejme win-win situation iba a iba len pre vás. Dúfam, že sa vám toto dlho očakávané video páčilo, ak áno, určite dajte vedieť. Dúfam, že som vám už naozaj správne ozrejmil, ako funguje likvidita, čo tvorí likviditu, ako to všeobecne využiť, ako to použiť, ako to vlastne vôbec funguje. Ja sa s vami lúčim, takže sa majte a čaute.